Takže čaute ľudia, môj meno je Erik a dneska vás vítam u prvého videa zo série letné vlogy. Už sa veľmi teším. Dneska je 29. tak dneska je štvrtok. Zajtra už končí škola, je 30. zajtra a veľmi sa teším. Zajtra natočíme, ako ideme do školy, ale v škole nemôžem natáčať, takže v škole vám nič nenatočím. Ale ako pôjdeme domov už, tak vám ukážem moje vysvedčenie. Takže super ľudia. Takže to bol deň štvrtok a ideme sa presunúť na deň piatok. Uvidíte, ako stanem a čo budem robiť. Ideme na to. Dobré ráno ľudia, je už piatok. Dneska ideme do školy. Ukážem vám v dnešnom vlogu vysvedčenie, ako som hovoril v štvrtok, čo je včera. Ľudia, momentálne je 7 hodín a 16 minút, aby ste to videli. Stal som o 7 kvôli tomu, aby som stíhal sa pripraviť do školy. V škole musíme byť o 8:30, takže pol 9 a vidíte so mnou. Takže ľudia, som sa obliekol, aby ste videli dobre, ako som sa obliekol, tak som urobil aj detailnejšie zábery. Tu ich máte. Takže ľudia, už som vám ukázal detailnejšie zábery, ale chcel som vám ešte povedať, že musíme zobudiť brata, tak aby nás nepočul. Ideme sa do školy a ideme na to. Kámo. Aha, chce spať. Ideme do školy, kámo, nejdeš? Musíš ísť, mama povedala, že brat sa nechce zobudiť, ale dám mu 5 minút a zobudí sa určite. Brat sa, kým ešte sa zobudí normálne a pôjde dole, tak ja vám môžem ukázať zatiaľ, čo som kúpil našej pani učiteľke. Je to len kvet. Ideme si ho ukázať. Takže ľudia, mám tu kvet, je červený, nechala mi ho babka. Prečo babka? Ona predala takéto kvety, má aj iné farby, ružová, proste všelijaké. Takže choďte tam a kúpte si to. Vážne, je to dobré. Stojí to za to, veľmi sú pekné a dúfam, že sa bude páčiť našej pani učiteľke. Tak, to je všetko u tej kvetiny. Ľudia, už sme si ukázali kvet a dúfam, že sa už brat nejak tak zobudil. Ideme ho pozrieť radšej. Ako som chcel dohovoriť, že ideme za bratom, tak on prišiel za mnou. A spí. A toto nie je dohodnuté, hej. What the fuck, prečo spíš v mojej posteli? Haló? No super. Tak, brat tu spí. Takže ľudia, brata už toľko nebudem kamerovať, teraz sa hraje so fidget spinnerom a potom sa jej obliecť. Ja som sa ako moderne obliekol, tak nemusím a ideme ďalej v dnešnom vlogu. Takže ľudia, už ideme domov. Prepáčte, keď počujete auta, som vyznamenaný. Tu mám vysvedčenie, tu vám ukážeme aj detailnejšie zábery. Mám dvojky a jednotky v pohode. Teraz si ideme kúpiť fidget spinnery a doma všetko ukážeme. Takže sa uvidíme doma. Takže ľudia, už sme doma a ideme si ukázať, čo sme robili, alebo čo sme si kúpili. Môj brat má takéto veci, nie veci, ale hračku, ktorá strieľa, proste má zbranie, strieľa, budeme sa hrať, takže super. On to zatiaľ otvorí. Už viem, toto už poznám. Nejde to. Aha, strieľajú vás. Takže ľudia, tá strela bola veľmi silná a málo mi spadol mobil. Ale teraz sa presuniem nie na takéto veci už okolo školy, ale to bola nová hračka. Ja som si kúpil toto v tom obchodu, čo som hovoril, ten fidget spinner, ktorý vám ešte neukážeme teraz. Je čierny proste, je úplne čierny, stále sa točí. Proste môj brat si kúpil nový a on mi dal tento. Asi musím povedať, že tento jeho
Lebo ako viem, on má rád červenú farbu. Dobre, ešte si to zatočí. Teraz brat už nemá nič, skúpil takéto hračky. Zatiaľ robí duhu. Teraz sa presunieme okolo vecí, čo som dostal v škole. Tak, v škole som nemohol natáčať, sú tam kamery, pani učiteľka to nenechala. A ako prvé tu mám vysvedčenie. Poviem predmet a potom akú som mal známku. Slovenský jazyk a literatúra mal som 2. Ďalej, anglický mal som 2, matematika 2. Prírodovedu mám 1 a ďalej vlastiveda 1, náboženstvo absolvoval, pracovné vyučovanie, veľmi dobré výsledky som mal, hudobná výchova, veľmi dobré výsledky, výtvarná výchova, veľmi dobré výsledky. Prosím, mám všetky výborné výsledky. Tak tu vyzerá to vysvedčenie. Proste pohode. A ešte som dostal takúto knižku, bol som vyznamenaný udiel. Táto knižka sa volá Cezar a zrata na kapitole. Tuto si prečítam cez prázdniny. Určite. No, ďakujem pani učiteľke, čo ma vyznamenala. Niečo som aj napísala pani učiteľka, ale ja som si to stále neprečítal. Nechal som si to na videu. Erik Vido Botlo sa výborný v prospech a zorné správanie vo školskom roku 2016 a 2017 venuje riaditeľstvo školy v zlatých klasoch. Ďakujem. Ešte vám ukážem, že je to vážne napísané, že som si to nekúpil. A kto si myslí, že takto píšem, tak vážne je vtipné, lebo ja takto nepíšem. Takže ľudia, to je všetko z tohto prvého letného vlogu. Ak sa vám páči táto nová séria na tomto kanále letné vlogy, zanechajte na tomto videu like. Ak nemáte na našom kanále odber, tak ho tam dajte, určite budeme veľmi radi. Aj like. A to je všetko, dajte like, odberajte náš kanál